Placebo efekt je dominantná predstava o nás samých. Prečo keď niekto príde k nejakému hrobu svetca, tak zrazu vyzdravie a druhý nie? Nikto o tom nehovorí, prečo to tak je. Je to tak pretože ten niekto, kto sa vyzdravie, dokáže pri tom svetcovi tú pozitívnu dominujúcu predstavu o sebe samom a o svojom zdraví zmeniť. A to je to. Ten placebo znamená dominujúca predstava o mne. A to môžeme použiť aj v partnerstve. Ak moja dominujúca predstava o mne je, že ja som chudák a o mňa to tak je a to nikdy nebude a hrozne to prežívam, no tak to tak bude. Ak tú moju dominujúcu predstavu dokážem zmeniť a povedať si, to je len otázka času, ja som super chlap alebo som super ženská. Takýto sa len tak ľahko nenajdu, to je len otázka času. A dokážem si tú samotu, tak povediac, užívať, tak tá samota veľmi rýchlo skončí. Prečo? Pretože Matrix z nás týmto spôsobom už nemôže ťahať energiu. Veľmi jednoduchá matematika.